Po dlhšej dobe vás vítam u tohto airsoftového videa. Boli sme v krásne nad Kysucou v aréne alebo na ihrisku, ktoré sa volá CQB Panelárka. Teda myslím, počasie nám vyšlo, bolo krásne a aj tak sa hrá vnútri, takže to bolo jedno. Užívajte. Hop, sorry. Mám! Mŕtvola! Sústrel, mám! Mŕtvola! Môžem? Dáme. Mám! Mŕtvola! Mám. Mám. Koľko tam majú na tom žalbu? Okay. Lukáš, chceš bežať? Poď! Mám. Veď kde si? Počkaj, idem sa, je to. Nemá bibička. Vieš mi strieľať tú uličku, aby som tu doprava skúsil spodkom vyklknúť? No dobre, tak poď. Mám? Do ruky. Kurva. To bolo rýchle. Hej. Keď sa tu vykúpneš, tak je hneď tu vľavo. Ešte jeden. Sorry. Hej, hlavem som ti trafil. Mám sústrel s typkom. Mám! Sorry. Mám. Sú tam na tej strane bacha, Hej? Si si istý? Klíčom, teraz pôjde strieľal. Keď vykúknem a trafím svojho, ideš na respawn. Dobre. Som dvaja. Mám? Dostal? Jo, to sú naši. Minúta do konca. Prava. Mám. No, tak ja som dosiel tiež. Dostiapli? Hej. Už. Akurát. Ešte stále pozeráš? Super. Tak keď si to dopozeral až sem, tak hoď mi prosím ťa like. Ak nemáš ešte odber, hoď odber. A ja si tu trošku zajapujem, prečo som vlastne netočil celého pol roka alebo od minulého roka všeobecne. Ako prvý taký hlavný dôvod by som uviedol asi, že som trošku vyhorel, čo sa týka ako ten content creator alebo proste človek, čo niečo točí. A zároveň som vyhorel aj z airsoftu. Mal som pocit, že už je toho na mňa veľa, že každá akcia je proste, že nejakým spôsobom, proste ma to nebavilo. Hej, tam to končí. Airsoft ako taký ma nebavil. Bavili ma videá pozerať, bavili ma zbrane pozerať, aké nové vychádzajú, výrobcovia, všetko, hej, OHPAčku, však ten som robil video. Toto všetko bolo super, ale nie, proste gameplay ma nebavil. Rád som prišiel na ihrisko, viac ma bavilo sa s tými ľuďmi, s vami baviť a menej hrať. Takže som celkovo na Airsoft sa vykašľal.
potom začiatkom roka, keď začala nová sezóna, tak som menil robotu a všetky veci spojené s tým, takže moja hlava úplne nebola, že na Airsoft ready a už vôbec nebol čas na strihanie. Takže všeobecne som nemal čas na toto točenie a strihanie teraz už konečne trošku mám. Ale zasa medzičasom som rozbehol jeden projekt. Kde som skončil? Nový projekt. Rozbieham teraz nový projekt a pravdepodobne budem všetok čas venovať do neho, takže videá tiež budú takto pomenej, ale snať sa to zlepší budúci rok, však ja isto ešte budem na nejaké akcie teraz chodiť, na 1, 2, 3, 4, takže nejaké to videjko inde, ale nebude to až také pravidelné, ako to bolo doteraz. Dobre, toľko k tomu. Dúfam, že som nezabudol nič, ak hej, tak vám to asi niekedy v inom videu poviem. Za mňa je to v poriadku všetko a teda hoďte odber, nech vám teda neujdu nové videá, keď sa ku nim konečne dostanem a zatiaľ čaute a neviem, športu zdar alebo nejaké také hovno. Čaute.